Ahoj Zlatinko, išiel som okolo, takže pozdravím svojho obľúbeného Babi, toto není, jak to vyzerá. To je melatonínový diffuser na spánok. Moje srdce. Už som sa fakt zlákala, že bereš tie drogy. Však ja neviem, čo si myslela. Ja nerobím predsa drogy, nie? A toto som inak chcela už dlhšie vyskúšať, môžem? No, to by som nerobil. Je to taký, že silnejší, mi predpísal doktor. Fuh. No, mám už dlhšie problém so spaním, naozaj. No už z toho mala dosť podľa mňa. Môžeš mi to vrátiť, prosím? To je celkom silné, nie? Dobre, dúfam, že pomôže. Tvoj trápny feťacký otec sa mi snažil nanútiť tie CBD gumáky. Ale ja som povedal, že si v živote také niečo nedám do svojho tela. Chápem. Dobre, myslím, že toto pomôže už dosť na ten spánok. Môžem to zobrať naspäť? Vieš, toto mi úplne stačí. Toto je úplne všetko, čo potrebujem. Preto ti ďakujem, že si mi to požičal na chvíľu. Babi, nechceš si na chvíľu ísť lahnúť sem vedľa mňa? Pomohlo. Joj, toto zaručne pomôže. Už teraz to cítim. Babi. Si v pohode? Babi.